Sandra, aká je prvá vec, ktorú si nesmieš zabudnúť, keď ideš do terénu? Obves? Áno, obves potrebuješ, ale obvezom nevyťahneš zahnisanú triesku napríklad. Aha, počkaj, trieska, takže pinzeta. Pinzetou zase nezapáliš v noci oheň. Tak zapaľovač. Dostal som ťa, čo? Zapaľovačom sa neubrániš v noci, keď ťa niekto napadne. No tak čo, tak kasér, boxer, alebo... Kasér. Nôž. Jaj, nôž. Tu po stranou čepele vyberieš zahnisanú triesku, pripravíš si drevo na oheň. Áno. No a keď ťa niekto napadne, ubrániš sa. Pravda, nôž. Prepáč, že mi to nenapadlo ako prvé, ja... Ale nejde o ten nôž, ide o tú kreativitu. Ty sa musíš vedieť vynájsť. V takej situácii ti... Áno? Ale... Neruším. Vôbec nie, balok mi dovolil zobrať Sandru na jej prvý výjazd do terénu. A to kedy idete? Teraz, o chvíľu. Aha. No, nechceli sme dnes ísť do toho Rakúska? Aha, do Rakúska. Láska, pôjdeme inokedy. Sandra z toho musí napísať 200-stranovú esej a je to naozaj veľmi dôležité. Dobre, ideme. Pozvem sa ti.